športovej hale na Baštovej ulici v Prešove sa v sobotu 28. novembra 2015 konal už 7. ročník turnaja, ktorý nesie meno známej futbalovej legendy Ladislava Pavloviča. Ladislav Pavlovič sa narodil 8. apríla 1926 v Prešove. Od roku 1948 do 11. mája 1966 odohral ako útočník v prvej lige v drese Tatrana Prešov a ČH Bratislava spolu 347 zápasov a v nich vyprodukoval 164 gólov. No tak to sú nádherné spomienky, lebo prežili sme spolu 62 rokov a ja som tak milovala futbal ako on. Čiže máme krásne spomienky aj z mladosti, aj potom máme spoločne 3 deti a už máme 7 vnúčat, 7 pravnúčat, takže mám sa z čoho tešiť. V súčasnosti organizuje turnaj rodina Ladislava Pavloviča, ktorej účasť na tohto ročnom turnaji potvrdili družstva 1. FC Tatrana Prešov, FC VSS Košice, MFK Ružomberok a FK Dukla Banská Bystrica. Dnešný deň naozaj videl výnimočných futbalistov na ihrisku. V tomto mladom veku, teda do 17 rokov, som tu videl naozaj veľmi talentovaných futbalistov. Konečného víťazstva sa na turnaji tešili hráči z Banskej Bystrice. Svojich zmerencov ste pripravili svedomito, dá sa povedať? Viac menej mali takú voľnú ruku. Týždeň sme hrali na nejaké takéto irisko na umelej tráve, ale nejako zvláštne sme sa nepripravovali. Brali sme to ako spestrenie. Najlepším strelcom bol vyhlásený Jakub Novotný. Pri rovnosti strelených gólov musel medzi tromi hráčmi rozhodnúť rozstrel. Som strašne rád. Podarilo sa mi skorovať tie góly, ale mal som strašne veľa šancí aj napriek tomu. Mohol som ich dať aj viac, ale výborní brankári. Najlepším brankárom turnaja sa stal Marek Bakoš z Ružomberka. Čelil si trom ofenzívam Prešovskej, Banskobystrickej a Košickej, ktorá bola taká najnepríjemnejšia? Domáci Prešovčania boli najnepríjemnejší, boli takí kolmejší. Doplníme, že najlepší hráč 7. ročníka Pavlovič Cupu bol domáci Michal Kráľovič z 1. FC Tatran Prešov. Na budúci rok ešte raz.